Uplynulý mesiac bol pre Cerberus Gym bohatý na tvrdé súboje. Medzi štyrmi povrazmi sa okrem iných predstavil aj tréner tunajšieho gymu, Rasťo Fraňo. Fajteri z Cerberus Gymu majú za sebou mesiac plný súťaží. Ešte 20. decembra minulého roku sa tunajší gym zúčastnil na podujatí Noc bojovníkov v Českom Tábore. Za náš klub tam mali viacerí nastúpiť, lenže pre zranenia súperov a aj ochorenia niektorých našich tam nastúpil iba Jan Čajka. Náš zápasník nastúpil proti skúsenému súperovi z Hanuman Gym Praha. Janči trošku prvé kolo zaspal, v druhom sa už začal rozbiehať a v treťom kole to vypadalo, že Janči mu sa podarí dať KO kolenom, lenže nedotiahol to. Čajka teda podľahol pražskému bojovníkovi na body. 18. januára Cerberus Gym putoval do Štúrova, kde sa konali zápasy v profiboxe. Farby nášho mesta v štyroch trojminútových súbojoch reprezentovali Andrej Morávek, ale aj samotný tréner klubu Rastislav Fraňo. Obidvaja sme mali borcov z Maďarska. Andrej prehral zápas na body, videli sme to tak na remízu, ale rozhodcovia sa rozhodli a dali výhru Maďarovi. V lepšej forme sa ukázal Fraňo, ktorý svojho súpera porazil na body. Týždeň na to, teda 24. januára, sa Dominik Ondriška zúčastnil turnaja pod pravidlami MMA v Prahe. Nastúpil v kategórii do 72 kg, kde zvíťazil vo všetkých troch zápasoch a priniesol si zlatú medailu. V rovnaký deň sa na súťaži predstavili aj ďalší novomestskí bojovníci. V Nitre na Lige K1 pod zeleno-bielou vlajkou zápasili Filip Kucharovič vo váhovej kategórii do 67 kg, Filip Bača vo váhe do 81 kg a William Mladý v kategórii do 85 kg. Filip Kucharovič išiel do svojho prvého zápasu, prehral ho na body, i keď mal skúsenejšieho supera, a takisto jak aj Filip Bača a Filip Kucharovič, ktorí prehrali na body, mali ten zápas vyrovnaný, ale keďže sa išlo do ďalších zápasov, tak nemohla byť remíza, čiže musel byť víťaz a William Mladý vyhral. Cerberus Gym sa najbližšie predstaví 6. januára na súťaži v profiboxe v Anglicku, kde bude rany rozdávať tréner Fraňo. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.